12, Jan Hatok. A zaujímavá situácia hneď na začiatku prvého dejstva. Práve striedajúci Zurík. Zurík, ťažíšte z jeho práce, môže Vyšič. Je veľmi dobre vybaveného rýchlostného hráča, Kondrlík netrafil, ale následne Abraham go! A sa nám teraz trošku zbrzdila. Hatok držal loptu v hre. Vyšič. Dáva do krajina Hrnčara. Tento ešte si naložiť. Štandardná situácia nebola úplne podľa prestáv hostujúcich futbalistov. A naopak budú musieť čeliť nepríjemnému proti. Faul. Abraham. Hrnčár. Pravdepodobnosťou Bystričania predĺžia dnes tú dobrú sériu víťazných zápasov, ale toto